No dobrý večer, priatelia. Máme po voľbách 4. oktobra. Začalo sa zostavovanie vlády, koalície teda. A poverenie dostal Robert Fico. A situácia dnes je taká, že všetko závisí od predsedu Hlasu Pellegriniho. Skôr asi, ako sa dostanem k tomu, ale také stručné, veľmi stručné zhodnotenie toho celého. Všetci sú prekvapení, že nakoniec ten Fico mal 5% náskok pred progresívnym Slovenskom, lebo však tie prieskumy pred voľbami ukazovali niečo iné. V tých prieskumoch sa v podstate progresívne Slovensko veľmi rýchlo doťahovalo na Smer, až v jednom prieskume ho predbehlo. No, nejdem si ja teraz prihrievať polievku, všetko je zadokumentované, všetko sa dá pozrieť. Prekvapení boli samozrejme títo mainstreamoví manipulátori, lebo ja som takisto robil prieskumy. Samozrejme, od istého okamihu, pred pár rokmi, moje prieskumy sa nezverejňujú, pred pár rokmi teda COVID, keď začal, s odôvodnením, že nemôžu predsa zverejňovať prieskumy Polisu, keď ja mám názor na ten COVID, aký mám. Na moju otázku, ako súvisia čísla s mojimi názormi na COVID, na to, ako sa postupuje pri covide, na smrtnosť covidu a tak ďalej, mi bolo povedané, že to by ako zle vyzeralo. No, dobre, prieskumy som robil. Mne ani v jednom prieskume progresívne Slovensko ani zďaleka Smer nedobehol. Vždy mal Smer, teda vždy, no ako teraz v tom relevantnom období, u mňa nad 20%, či to bolo 23, 24, 22,5. Ja to teraz hovorím z hlavy a neviem. Ale vždy ten výsledok bol plus minus taký, aký nakoniec bol vo voľbách. A presne to isté sa týka aj progresívneho Slovenska. Takže ja som prekvapený, nejakým spôsobom nebol. Skôr to prekvapenie vychádza z toho želania a priania a mám obavu, že tomu želaniu a prianiu sa prispôsobovali aj výsledky tých tzv. Dôveryhodných prieskumov. Ja teraz nejdem tu nikoho obviňovať ani nič podobné, ale ja viem, ako fungovali prieskumy, keď kandidoval Kiska, ja viem, ako fungovali prieskumy, keď kandidovala Čaputová. A znova sa to zopakovalo. Nič iné sa nestalo, len sa to s tými prieskumami zopakovalo. Potom sa nečudujme, že tým prieskumom už naozaj nikto neverí. No a bohužiaľ, samozrejme postihuje to aj mňa a Polis, ale ako zbytočne ja budem trúbiť do vetra, že to nemanipulujem, že tie moje prieskumy vychádzajú tak, ako vychádzajú, padni komu padni. Ne, to ako som nedôveryhodný, lebo ideologicky som úplne inde. Dokonca v jednom médiu nemenovanom som sa dozvedel, že hlavným problémom je, že som konzervatívny kresťan. No to vám hlava skrátka nebere. Čo sú toto za smradi a celý tento mainstream, ktorý pomaly odchádza do histórie, lebo prichádza alternatíva, prichádzajú webové televízie a tak ďalej. Celá situácia sa mení a je to otázka pár rokov, kedy sa mainstream rozsype a prestane byť mienkotvorný, tak ako do veľkej miery už prestáva byť mienkotvorný, ale ten bod zlomu nás ešte len čaká. A poviem to napríklad na príklade Aliancie, ktorá
u mňa mala vždy nad 5%, podotýkam pri 55% účasti plus minus. No keďže Maďarov na Slovensku je 8,5%, Aliancia mala obmedzených elektorát, no a pri tej zvýšenej účasti vo voľbách, takto prečo som mal takú účasť, lebo tam bolo veľmi veľa ešte nerozhodnutých, hej? No vo voľbách už nejsú nerozhodnutí voliči, hej? Tam už je výsledok jasný. No a keď sa tá účasť teda navýšila od tých nerozhodnutých, niektorých z nich, tým, že Aliancia nemala žiadnych slovenských voličov, ale v podstate to etnická strana občanov slovensko-maďarskej národnosti, tak logicky sa do parlamentu tesne nedostala, lebo tá účasť bola v absolútnych číslach zvýšená, no a v tých relatívnych číslach sa to potom preukáže na tom poklese pod 5%, ale takže môžete si tie preskúmy pozrieť a uvidíte, že vás neklame. Dobre, to je jedna vec k prieskumom. Druhá vec, exit poll, tak toto ozaj nejdem komentovať, lebo som nerobil ten exit poll, ale neviem, čo mám na to povedať. Pozrite sa, ja mám 4 krát som bol skúšaný do štatistiky, na vysokoškolskej štatistiky. No 4 krát preto, lebo nemal som 4 skúšky, mal som 2 a každú som urobil na druhý raz. A tak niečo o tej štatistike mi ostalo v tej hlave, aj keď sú to 10 ročia. Ja tomu, viete, tak tieto odôvodnenia, že ľudia nám klamali pri, alebo nechceli povedať a ja neviem čo. Jak to mám povedať, to sú blúdy. No, skrátka sú to blúdy a nejdem ja kritizovať konkurenciu, nepatrí sa to, nerobí sa to, ale tá chyba musela byť niekde inde. Neviem kde, ja neviem, ako metodikou to robili, ako neviem kde. Skrátka stalo sa, ale nestalo sa to prvý raz, stalo sa to už tretí raz, čo ten exit poll úplne vybuchol. A pravdu povediac, jediné presne exit poly tu na Slovensku boli, keď riaditeľ agentúry mal kontakt na štatistickom úrade a dostával priebežné výsledky zo štatistického úradu a neustále upresňoval výsledky toho exit polu. No a potom to samozrejme vyšlo. Inak povedané, bol to podvod, hej. Nebol to exit pol, ale v podstate to bol podvod. Ale ja nikoho nemenujem, ako ste si všimli, takže nemôžeme, alebo ako nechce sa mi súdiť a nezmysliť. No a teraz poďme k tým veciam, ktoré sú aktuálne. A to je samotný výsledok parlamentných volieb. Ten vysoký zisk Smeru je prekvapujúci, teda pre mňa nie, ja som vedel, že ten Smer bude mať tak zhruba tých plus minus od 22 do 25%, ale musím povedať jednu vec. Už bez ohľadu na to, čo si kto z nás myslí o Robertovi Ficovi, on bezprecedentne urobil z mŕtvych stane, hej? Lebo aj ja som si myslel, že ten Smer už je mŕtva strana a že ten Fico to nedá. A druhá vec je, že jemu hrozne pomohol Matovič a celá táto amatérska vláda. Takže na tom zmŕtvych stani Roberta Fica a jeho Smeru oni majú obrovskú zásluhu, lebo absolútne vytvorili tie podmienky, aby sa to mohlo stať. Len tu treba jednu vec objektívne zase dodať. Viete, jedna vec je vytvoriť podmienky a
tie podmienky vytvorili svojou neschopnosťou, svojím amatérizmom, svojou zadubenosťou, svojimi chorými hlavami, svojou nevzdelanosťou, hej. Ale druhá vec je dokázať tú situáciu využiť. Lebo je veľmi ľahké povedať, že Fica, zontorenie Fica vlastne urobil Matovič s Naďom a spol, hej. No, ono to není celkom pravda, no lebo keby tam miesto Fica bol, ja neviem, nejaký iný politik, napríklad Heger, hej, dajme tomu, že Heger, no tak určite on by tú šancu nedokázal využiť. Takže tu sa nám snúbi viacero nevyhnutných predpokladov, podmienok na to, aby ten Fico mohol ten smer takto revitalizovať. Jednak musel mať vytvorené podmienky a jednak musel ten politik, a nie on sám, podotýkam, nie on sám, ale celý, viacero v tom smere, museli mať tie schopnosti tú situáciu využiť. To není len o tom, že mám podmienky, no ja vám veľmi ľahko vytvorím podmienky na skok do diaľky, hej, uvarujem krásne pieskovisko, výraznú odrazovú čiaru, všetko, no len ešte musíte vedieť skákať do diaľky a využiť to, hej. No. A oni to dokázali, tí smeráci. Čo nerad hovorím, lebo ja som so Smerom 12 rokov bojoval, ja som bol jeden z najtvrdších kritikov, ak sa pozriete dozadu, vedenie ich za zdravotníctva, napríklad za Pašku, som prirovnal k Mengelemu, aj nájdete o tom komentár. Ale skratka situácia sa mení dynamicky a ja naozaj musím povedať, že majú najschopnejších politikov. Pozrite sa, ako som príležitosťou naložil Pellegrini. Však on vyštartoval jak raketa, dosiahli istý strop, neviem, okolo 20%, neviem, teraz by som klamal. No a potom už len klesal. Takže, a pritom tú východiskovú pozíciu mal ten Pellegrini o mnoho lepšiu ako Fico. Lebo tak, ako to zle robil Matovič a robil to zle v tom istom prostredí, v ktorom sa pohybovala aj Fico, aj Pellegrini. Len Pellegrini to tak nedokázal využiť. A toto aj jednoznačne svedčí o schopnosti politikov. A teraz sa teda dostávam k podstate toho, čo som vlastne chcel povedať dnes. A nebude to oficiálne. Dnes je Pellegrini najsválnatejší politik na Slovensku. Ja som ho včera počul vyprávať, budem to interpretovať, nehnevajte sa, keďže šoferujem, nemôžem si nalistovať tú citáciu, ale vyprával v tom zmysle, že ako naozaj mu narastli svaly, že po jeho chrbte sa nikto nebude škrabať alebo liesť k moci. V tomto duchu to bolo presne povedané a ja som si myslel, že sa mi sníva. Po akom jeho chrbte, ty jamkatý idiot? Po akom tvojom chrbte? Ty si skončil tretí. Ja byť na Ficovom mieste, ja ako áno, ale to som ja som prchký, hej. Ale ja byť na Ficovom mieste, ja by som ho okamžite, ale okamžite upratal. A nech si ide do vlády z PS. Ja viem, že tu je národný a štátny záujem. Kvôli národnému a štátnemu záujmu ja som pred pár mesiacmi pred voľbami bol ochotný vstúpiť do SNS, aj keď teda tí, čo ma poznáte, viete, že to nebolo nič vytúžené pre mňa. Nakoniec tie rokovania stroskotali, o tom natočím samostatné video, lebo už teraz konečne mám slobodu, lebo už nemôžem poškodiť nikomu, už sú v parlamente, hej. Tak o tom natočím extra video o tých rokovaniach, ale aby ste rozumeli, ja mám na mysli naozaj národný a štátny záujem Slovenska a jeho občanov. Ale zase
nie za cenu víťazstva nejakého oportunizmu, lebo v mojom ponímaní národný a štátny záujem, v národnom a štátnom záujme bolo aj to, aby sa progresívne Slovensko k moci nedostalo. A v jednom z tých videí, aj v jednom z rozhovorov som povedal, ja urobím všetko preto, aby to tak bolo. A ja som naozaj robil všetko preto, o čom ani neviete. Ja nie som hlavný hrdina týchto volieb. Bože chráň, pozor, som len jeden malinké to koliesko z toho celého súkolia. Ja, treba sa poďakovať alternatívnym médiám, ako sú je Slobodný vysielač, ako je Infovojna, ako sú TV Slovan a tak ďalej, ktorí aj tí jednotliví youtuberi, hej, ktorí naozaj tu vrhali svetlo na ten na tú covidovú temnotu, potom aj na tú temnotu, ktorá prišla s rusko-ukrajinským konfliktom. A odhalovali tie klamstvá toho mainstreamu, tie manipulácie, hej. Takže ja som není hlavným hrdinom tohto, ale ja len hovorím svoj uhol pohľadu. A potom, ako som sa nedohol za SNS, ja som naozaj úprimne mal možnosť ísť rýchlo do štyroch alebo malých, alebo piatich malých strán, teraz neviem, musel by sa na hlave vrátať, ale minimálne štyri boli. Ale zas by to bolo len o tom, že by som zobral tie hlasy. A naozaj som nemal istotu, či keď zoberiem hlasy niekomu, či ja by som sa s tou stranou dostal do parlamentu. Ja som fakt tú istotu nemal. Lebo už by to bolo narýchlo zbúchané, hej. Takže ja som si povedal vtedy aj môjmu týmu, že jednoducho radšej tam nechoďme, nechajme to voľne plynúť, nech tie voľby dopadnú tak, ako dopadnú, hej. Nebudem ja nič hovoriť, ani kritizovať SNS, ani Danka, ani Tarabu. Nebudem kritizovať, ja neviem, ostatných, hej. Lebo v primárnom mojom záujme bolo, aby PS sa nedostalo k moci. No lenže dnes to je na Pellegrini. A dnes ako ten Smer, ktorý vyhral voľby, sa má skrčiť pred týmto jamkatým šašom a majú mu ponúkať post premiéra? No ako náhle mu Smer ponúkne post premiéra, zo mňa sa v tom okamihu stane jeden z najtvrdších kritikov Smeru. Jednoducho Pellegrini nemá byť čo premiér, on skočil tretí. To, že mu ten nedorastlý Šimečka takéto niečo ponúka, samozrejme pre ňoho je to východisko z núze, lebo on není schopný byť premiérom, lebo máme veľmi ťažkú, zložitú hospodársku a ekonomickú a geopolitickú situáciu. To naozaj by ten Pellegrini lepšie zvládol. Ale takže pre toho Šimečku zabije dve muchy jednou ranou, touto ponukou, ale to neplatí v koalícii Smer a Hlas. Tam nemá čo Pellegrini vôbec čo poškulovať po tom, že by mal byť premiér. Akým právom? Prečo? Len za to, že by je dobre vydierať? Že je drahá nevesta? A dostáva sa k podstate. To, že má Pellegrini také obrovské svaly, ako má, to není zásluha Pellegriniho, ktorého Hlas skončil tretí. A ja som šokovaný, totálne som fakt, ale zase možno som ja ten debil, ja neviem, a možno to zle vidím, tak prosím vás, potom ma opravte v tých komentároch, ale tu je iný vinník toho, že Pellegrini môže vydierať. Pellegrini len oportunisticky využíva situáciu a možno vnútornú potrebu pomstiť sa Ficovi za príkoria z minulosti, ja teda neviem za aké, ale možno sú tam nejaké, hej, keď sa rozdelili. On to len oportunisticky a zákerne využíva. Ale vinník tohto ani není ani Pellegrini, ani Fico, ani Šimečka. Vinníkom je Majerský. A ja som šokovaný z toho,
že o tom absolutně nic nepočujem, že to nikdo nepomenuje takto. No tak musím to já teraz urobiť. Lebo keby KDH bolo kompatibilné samo so sebou, tak Majerský dobre, jedným dýchom, ako vylúčil Smer ako možného koaličného partnera, mal povedať ale aj Progresívne Slovensko. Tomu to ja fakt nerozumiem. Ako to, že tam, že jak vož do kožuchu, tam došiel Fero Mikloško so svojimi bratislavsko-kaviarenskými liberálnymi názormi, ako bývalý politik KDH, to je jedna katastrofa. Lebo on prvý to povedal, že si vie predstaviť. Ja neviem, kde to nabral. V akej mokrej štvrti sa topil, že sa mu takéto niečo prisnilo. Ale normálny kresťan, katolík dokonca, predsa nemôže ani v duchu, ani zlom sne opileckom, alebo po nejakom rauči, nemôže mu do hlavy prísť myšlenka, že koalícia s Progresívnym Slovenskom. Prosím vás, vy vôbec viete, o čom vyprávate? Vy viete, o čom? Vy vyprávate o strane, ktorá chce zjednodušiť potraty, ktorá chce od 16 rokov zadarmo rozdávať antikoncepcie, ktorá chce umožniť hoci komu, aby prišiel na úrad a prepísal si pohlavie, ktorá chce kriminalizovať tzv. Hejtovanie, no ja to teraz hovorím hovorovo, rodovej identity. Ako vy viete vôbec, o čom vyprávate? Ale dobre, zastavme sa pri prvom. Alfa omega kresťanov je odmietanie potratov. To je alfa omega. A Majerský, vám to nevadí toto? Vám to neprekáža? Vy si dáte, poviete, my máme červené čiary a keď sa dohodneme s Progresívnym Slovenskom, že oni tie červené čiary neprekročia, tak sú akceptovateľný koaličný partner? To satan, so satanom, keď si dohodnete nejaké čiary, tak je pre vás partner? To je presne to, to je presne rovnaké, ako keby pápež Urban II v 11. storočí, keď vyhlásil križiackú výpravu na... Prepačte, zvoním tu. Keď vyhlásil križiackú výpravu na oslobodenie, alebo teda, no, oslobodenie Božieho hrobu z rúk moslimov, keby moslimi na tú križiackú výpravu urobil dohodu, že zoberiem dve divízie moslimov so sebou, hovorím, blbosti vtedy neboli divízie, ale to dobre, a dáme si červené čiary nejaké, hej, že nebudete požadovať toto. Vy ste sa zošaleli. Normálne KDH zošalelo. Už len tým, že vlezete do koalície s nimi, aj keď tam budú akékoľvek červené čiary, dohody, vy ich legitimizujete. Vy legitimizujete aktivistickú politiku, vy legitimizujete politikov, ktorí, aj keď to nebudú možno 4 roky požadovať od vás, ale ktorí programovo sú nastavení na potraty, na manželstva LGBT, na manželstva homosexuálov, na adopcie detí homosexuálmi, vy ich už len svojou kresťanskou prítomnosťou legitimizujete. A v dospievajúcich ľuďoch, mladých ľuďoch budete vytvárať obraz, že keď sú kresťania v jednej politickej koalícii so stranou, ktorá takéto niečo požaduje, asi to nebude až také protikresťanské. Vy tu hazardujete s kresťanstvom. Vy tu hazardujete s kultúrou tohto štátu, s kultúrno-sociálnym prostredím tohto štátu. Vy si to neuvedomujete? Čo ste až takí oportunisti? Abo Majerský, tebe to není jasné toto, čo hovorím? Nerozumiete tomu? Aj s tou Lexman? Čo ste sa v tom Bruseli, pani Lexman, tak nakazila tým vírusom aktivizmu, že tomu nedokážete porozumieť, o čo tu vlastne ide? Mne je ukradnutý smer. Mne je absolútne ukradnutý smer. Mne je ukradnuté aj KDH, ktoré som pomáhal zakladať. Ale kresťania nemôžu žiadnym spôsobom legitimizovať nositeľov takýchto ideí. Žiadny.
sa spamätajte. Čo ste potom? Akí kresťania ste? Toto je kresťanské? Toto, čo robíte, je kresťanské? Vôbec uvažovať o možnosti koalície s stranou, ktorej jeden z hlavných bodov programu je liberalizácia potratov? Vy nemáte deti? Lexman, viem, že vy nie, ale Majerský. A ďalší kresťania. Mikloško, viem, že nemá deti. Vy nemáte deti? Vy viete, čo to je potrat? No potrat je to, čo vám 18-ročné chodí do školy, keby ste to nechceli. Tak to zasrelte. To je potrat. A vy tu idete pripúšťať možnosť koalície s týmito aktivistickými, ani to neviem nazvať, ako? Kde sme sa dostali, kresťania? Kam ste sa dostali? Do akého bahna ste spadli? Do akej žumpy lezete? Vážne poslucháči, prepáčte mi. Ja ešte čo natáčam videa, takto som sa nerozčúlil, ale pre mňa je toto absolútne za všetkými možnými čiarami. Za absolútne všetkými možnými čiarami. No. Takto. Keby sa KDH správalo ako kresťanská strana, tak Pellegrini by nemal žiadne svaly. Pellegrini by stal v pozore a s pokorou by čakal, čo mu Smer ponúkne. Pellegrini ma svali len a len zásluhou oportunistickej tzv. Kresťanskej strany, ktorá úplne s prehľadom je schopná opustiť základné kresťanské princípy, z ktorého sa mi chce grcať. Majerský a spol. Urobili z Pellegriniho najväčšieho kulturistu na Slovensku politického. To je celé. Tak vás vyzývam, kresťanov, ne Majerského, vás kresťanov vyzývam. Tlačte na ňo, píšte mu na sociálnych sieťach, píšte mu na maily, píšte na KDH, nech sa spamätajú konečne. A keď dokázali takto rýchlo vylúčiť Smer, ja nenamietam proti tomu, ako koaličného partnera, tak jedným dýchom, alebo ešte skôr, mali vylúčiť ako koaličného partnera Progresívne Slovensko. My predsa nemôžeme na Slovensku až do tejto miery diskreditovať kresťanstvo v politike, pre Boha. Priatelia, ja radšej končím, lebo potrebujem šoferovať a nechcem, aby ma porazilo, lebo keď ma porazí, môžem spôsobiť haváriu a môžem poškodiť vážne niekoho nevinného, ktorý nemôže za oportunizmus súčasného vedenia KDH. Odpustite mi ešte raz tento emotívny prejav, ale toto sú pre mňa bazálne, absolútne bazálne veci, kde neviem si predstaviť absolútne žiadny kompromis. Neviem si tam predstaviť absolútne žiadny ústupok, absolútne žiadnu úvahu, vôbec úvahu, že by som takéto niečo mohol pripustiť. To presne, jak arcibiskup, si neviem teraz to meno spomenúť, vyhlásil, že Biden sa sám vylúčil, exkomunikoval z cirkvi, keď podporil potraty. Keď protestoval proti tomu rozhodnutiu najvyššieho súdu v USA, ktorý zrušil to svoje rozhodnutie zo 70. rokov v prípade Roe versus Wade. Lebo Biden sa hlási k tomu, že je katolík. Takže o to tu ide. Tu ide o základné princípy, pre Boha, ktoré sú nemenné tisícročne a ktoré nemôžem ani ja zmeniť. Ktoré nemôžem zmeniť nikto. Ktoré nemôžem zmeniť Majerský, ktoré nemôžem zmeniť Mikloško, ktoré nemôžem zmeniť Lexman, nemôže to meniť nikto. Lebo to sú skrátka dogmy, ktoré v našej viere platia. A ochrana života je jedna z najvyšších hodnot, ktoré naša viera
prináša a nemôžem ani poškulovať po niekom, kto má v programe, ako obísť ochranu života pod pláštikom ja neviem čoho. Spravíme červenú čiaru a my ho budeme legitimizovať, že aj politický subjekt vyznávajúci takéto názory je hoden byť v koalícii s kresťanskou stranou. Uvedomujte si, aký diabolský precedens je toto? Dobre, no nič, idem sa venovať ceste. Ja sa s vami ľúčim, ešte raz sa ospravedlňujem.